Televízia Markíza vyráža priamo k vám z Let's Dance turné. V októbri môžete zažiť neopakovateľnú atmosféru show s vystúpeniami známych osobností aj vo vašom meste. V Michalovciach, Košiciach, Prešove, Poprade, Martine, Nitre, Trenčíne a Trnave. Hviezdy posledných troch sérií sa na vás už tešia. Vstupenky sú v predaji v sieti Ticketportal. Viac informácií na letsdancemarkiza.sk.